Nie, dám ho zbičovať. Dav kričal a rímsky Pilát rozhodol. Ježiša Krista dal zbičovať a potom ukrižovať. Udalosť stará viac ako 2000 rokov. Biblickým Jeruzalémom sa však dnes na takmer 2 hodiny stala aj Prešov. Krížová cesta je modlitba založená na tradícii cirkvi. A tu v tomto prípade ide o živú krížovú cestu. Vďaka mnohým dobrovoľníkom, odvážnym ľuďom. Prešovská krížová cesta je komentovaná, ozvučená, dosť reálna. Tu ako keby tak sme prešli až do tej profesionality alebo takého sily. Tie rany by som boleli dosť. Najťažšie momenty boli asi posledná pasáž nesenia krížu a potom asi ten čas na kríži. Nevždy mám trému, niekedy príde to až vtedy, keď vidím pred dav. A čo z toho mám? Veľa, bude zachránená. Bolo to veľmi dojemné, veľmi, veľmi, sa nedá ani opísať. To je asi zažitok, ktorý strašne berie srdce. Bolo to nádherné. Chcela som, aby aj deti si zažili niečo také. Po iné roky si Lotrov na kríži zahrali ľudia bez domova. Počas tohtoročnej premiéry sme ich našli v dave. Zakladateľ tradície živých krížových ciest tvrdí, že aj takto sa začína zmena u ľudí. Vždy, čo pridáme do človeka, akúkoľvek štipku, dobrá nádej alebo nejaké lásky, vždy to trošku posunie desi dopredu. Odkedy som začal veriť, sa mi veľmi zmenil život. Veriaci, každému odpúšťavam, každého začína milovať za srdcom. O rok by krížová cesta v Prešove už nekončila uložením ukrižovaného do hrobu, ale jeho zmŕtvychvstaním. Kňaz Gombita zároveň plánuje s celou skupinou krížové cesty odohrať počas 40-dňového pôstu i v osadách, či na miestach, kde je sociálna núdza. Diana Murdziková, RTVS.